Kôň a človek v stredoveku s podtitulom K spolužitiu človeka a konia v Uhorskom kráľovstve je druhou knihou Daniely Dvořákovej, autorky veľmi úspešnej knihy Rytier a jeho kráľ s podtitulom Stibor zo Stiboríc a Žigmund Luxemburský, sonda do života stredovekého uhorského šlachtica s osobitným zreteľom na území Slovenska, ktorá vyšla už dvakrát, je beznádejne vypredaná a v súčasnosti vychádza aj po maďarsky. Kôň a človek v stredoveku rozpráva o neodmysliteľnej úlohe tohto zvieraťa v dejinách, pretože život v tých dávnych časoch bol bez konia fakticky nepredstaviteľný. Už len to, že napríklad vtenajší hodnostári, králi, cisári, kniežatá a všetci ostatní prekonovali tie isté vzdialenosti ako dnešná nobilita v nadrýchlostných lietadlách v sedle.